Zdravím vás, milí priatelia. Zdravím vás vo svojom mene. Volám sa Zdeněk Nalničák a v mene spoločnosti Slobodný život. Dnes v tomto dieli by som chcel niečo povedať o tom slúbenom rozdelení našej populácie na základe vnímania okolností. Okrem toho klasického rozdelenia na extrovertov a introvertov ešte existuje tzv. Rozdelenie podľa stavby tela, a to je ektomorf, mezomorf a endomorf. To nás ale momentálne až tak nezaujíma. A potom ešte existuje to tretie, o ktorom chcem hovoriť, a to je rozdelenie na základe vnímania okolností, okolností sveta, životných okolností. No a tu je rozdelenie nasledovné. Ako som povedal, tiež tri skupiny. A prvá skupina je asi tak 90% populácie, kde v tejto najväčšej časti sú ľudia závislí. A platí to ozaj obecne asi tak pre celý svet, nie len pre naše územie tu u nás v Česku a na Slovensku. Potom je druhá skupina, ktorých je asi tak 9%, teda približne desatina tej masívnej najväčšej skupiny. A to sú ľudia nezávislí. A ešte existuje jedna skupina, posledná, kde je to vlastne len jedno jediné percentičko, a to sú ľudia vzájomne závislí. Nie je to absolútne presné, ale na pochopenie to stačí. Lenže v psychológii to zatiaľ existuje tak, že presné merania nejaké, akože neexistujú. Psychológia nie je exaktná veda, nie je tu žiadna paradigma, podľa ktorej by sa dalo riadiť a by to fungovalo obecne úplne a pravdivo všade, úplne všade na celom svete. Takže s tým si nemusíme lámať nejak hlavu. A prečo som o tom začal rozprávať, aké závislosti mám na mysli? Nemám na mysli závislosti typu ako alkohol, cigarety alebo nejaké automaty, ale mám skôr na mysli tie závislosti, ktoré si ľudia vytvárajú vo svojej hlave a sú závislí vlastne na všelijakých okolnostiach, na počasí, na všetkom možnom. Nemôžem toto, lebo moji rodičia neboli nejakí bohatí, nedoprijali mi nejaké vzdelanie, alebo ja nemám toto, nemám hento, keby som vyhral na športke, nemám strika v Amerike a moji rodičia nie sú politickí funkcionári a nevlastníme fabriku. Ja neviem, nechcem si teraz vymýšľať nejaké všelijaké keby, veď tie keby najlepšie poznáte vy už sami osobne zo svojho najbližšieho okolia alebo zo vzdialenejšieho a doplníte si to aj sami. Ale je to tak. Tá najväčšia masa, zhruba 90%, a v týchto našich demokratických končinách je to tak, že väčšina má vždycky pravdu, čiže prevalcuje tú menšinu, čo je niekedy aj na škodu. Je to tak, že táto väčšina je presvedčená, vyznáva názory, že to sa nedá, to nemôžeme. A my by sme mali pouvažovať, čo s tým môžeme robiť. Pre dnešok si myslím, že to stačilo. Sľúbil som, že to budú len krátke videá, takže teraz už končím a na budúce sa budeme chvíľku, takisto krátku chvíľku sľubujem, rozprávať o tej druhej skupine, o tých 9%, o ľuďoch, ktorí sú nezávislí. Ďakujem za vašu pozornosť. Sledujte, komentujte, tlieskajte, pískajte, zdieľajte. Robte, ako myslíte. Prajem vám krásny deň. Bye, bye.